Keď som začal jazdiť, tak som si uvedomil, že vlastne tá bezpečnosť je fakt prvorada s tým, že aký som ja povahovo, že všetko tlačím, tak je len otázka času, kedy to dopadne úplne podobne. Tak sme začali vyrábať nejaké bezpečnostné prvky, spravili sme prvú klietku, 2 dní predtým ju nahodili, no a tu idem zo zahrievacieho do ostrého. Na konci tejto rovinky do tej jednotky mi spadla kamera, čo ma mrzí, lebo som si dal osobák na strane druhej. Keby sa mi uvoľní na airbagu, asi je to väčší problém. No a čo sa v podstate stalo, tak púd seba zachoviť nikde, mám síce k tomu rešpekt, ale jednoducho keď ideš pilu, tak proste musíš s tým počítať. No a slnko bolo nízko, zaleskla sa mi dráha, úplne som neodhadol jej šírku, potiahol som to na safe zónu asi 10 čísel za. Chytil som štrk, strátil som kontrolu, chytil som sa pasov, napalil to do steny. Posledné, čo si pamätám, bolo niekde okolo 190 niečo rýchlosť, ale ťažko povedať. Odtiaľ som sa odrezil, spravil kotrmelec, išiel cez bok. No a vyšiel som stranou spolujazca po vlastných. Bolo to celkom šok, ale celé to trvalo, že relatívne pár sekúnd podľa originál záznamu, ktorý v živote neuvidíte. Nemať svätú trojicu, pásy, sedačka, klietka, tak asi neviem, či by som vyliezol a či by som vôbec bol. Jednoznačne mi to dalo druhé národky. Patrí to k tomu, treba s tým počítať, treba mať rešpekt. No a hlavne nerobiť kotiny na ceste. Keď trafíš mantinel na okruhu, je to iné, keď trafiť betónovú stenu v tejto rýchlosti. Takže toľko. S rešpektom, s hlavou a treba si to užívať, kým tie auta sú. No a big up celému staffu na Slovakia Ringu, boli ste úplne super a samo o sebe. Keď si odmyslím tú budu, tak to bol fakt, že zážitok. Ste super, díky moc.